Počkej, no poďme. No poďme, ideme. Poď Slonka, poďš na to. On vymýšľa takéto slovička úplne cudzie. No ideš. Jedna žena, čo mi chutí. Krásna. Krásna. Ideme. Dobre, dobre. Prstov jednej ruky, jedna žena, čo mi chutí. Krásna. Aj keď občas pichá, že je rúža, Dobre sa smejete! Čo ti jebe? To som ešte nepočul. Po piči, ale to dá proste vždy tak. Jak pán. Silví Zozová. aj keď občas pichá, že je rúža v rúži. A furt je Tam bude dlhšie. v žene kvet a kvet vo žene. Ale ty dávaš stále dlhšiu rúžu. V žene rúža, v rúže ženia, ženia. V rúže ženia. Ja neviem. Slovenčina je obľúbený. Poď sa to vykazuje teraz. Jedna žena, čo mi chutí. Krásna. Aj keď občas pichá, že je rúža v rúži žena. Ja už to neviem viac Tu krátiť, sme deti. skončili. A to sme skončili. Ja nebácem.